Ahojte, určite ste si všimli, ak sledujete Facebook Kulgirácky, že nejako pribudli videá, fotky a všelijaký rôzny obsah, ktorý sa nejakým spôsobom dotýka spoločnosti Grand Power, slovenského výrobcu zbraní. Niektorí z vás to privítali, to bolo to, čo som dúfal v podstate, že také malé oživenie a aj pre mňa také osobné povzbudenie, lebo naozaj som bol v poslednej dobe z viacerých vecí taký demotivovaný a toto bola taká nejaká nová sila alebo taká nová inšpirácia k novým videám, k novým fotkám a taká nová životná sila pre Cool Gear. A niektorí zase naopak reagovali veľmi negatívne, niekto to naozaj videl za tým obrovskú konšpiráciu a prišlo mi zo pár takých správ, že som normálne nechápal, odkiaľ na to tí ľudia prišli. Tak som chcel dať niektoré veci na pravú mieru a trošičku povedať ten svoj pohľad, nikomu nevnúcujem, tí, ktorí proste tomu neveria, tomu aj tak neuveria a budú si stále myslieť svoje, ale pre tých ľudí, ktorých zaujíma taký nejaký môj postoj a pohľad, chcel som to dať do videa alebo rozoberať to v komentároch, sa mi zdá zbytočné. Pred pár týždňami som stretol v podstate náhodou Jara Kuracinu, majiteľa a šéfa toho celého, s tým, že rozprávali sme sa aj o Cool Geare a tak ďalej, lebo to bola jedna airshottová akcia. A spomínal som, že také niečo mám a okrem toho tak viac menej zo srandy padlo, že by som chcel teda vidieť, ako sa zbrane vyrábajú. No a vzniklo z toho to, že som sa dostal na návštevu do továrne, kde sa vyrábajú zbrane. Pre mňa to bolo naozaj niečo ako Willy Wonka továreň na čokoládu, raj na zemi. A keď som tam prišiel, tak tí ľudia na mňa museli určite pozerať proste ako Alica v krajine zázrakov, som tam chodil, všetko som musel vidieť, všetko som musel pochytať, všetko som musel vyskúšať. A skrátka bol to pre mňa zážitok, naozaj úprimne. Ľudia sa pýtali, prečo si neurobil aj inú firmu ako Grand Power. No jednoducho, pretože neviem o tom, že by na Slovensku sa ešte niekde vyrábali reálne nepapierovo zbrane. A okrem Kolárova, kde upravujú zbrane, tam som párkrát bol a neviem si predstaviť, že som tam niečo natáčal a fotil, tak toto zhrniem. A neviem si takisto predstaviť, že by som sa dostal niekde do inej zbrojovky, kdekoľvek na svete s tým, že ahojte, som tu a mám tu kameru a idem robiť niečo na Cool Gear. Myslím, že by ma veľmi rýchlo odbili. Súdim podľa reakcií niektorých výrobcov, keď som chcel niektoré iné veci riešiť ohľadom Cool Gearu s nimi. Takže nevidím nejakú zlú vec na tom, že takéto niečo bolo. No a už keď som tam bol, tak proste prišla reč na fotky, na videá, na produkty. Ja som odtiaľ vyťahol na recenziu tie D-čkové zbrane, to znamená G9 plynovú, ktorú ste videli, a K22 Folbertovú, ktorú aj ste videli, aj ešte uvidíte. A proste ma to zaujalo, chcel som aj vyskúšať čo ako. Ja som sa nikdy predtým netajil negatívnym názorom na zbrane Grand Power, lebo mal som castovku z tých úplne prvých sérií a nebol som s tým úplne spokojný, nebolo to to, čo som si predstavoval a tým pádom bola tam taká nejaká negatívna emócia. Tak som bol aj zvedavý, že ako tie zbrane vlastne pokročili, veď ono to už je nejakých 10 rokov plus minus. Takže bol som naozaj zvedavý aj ja, ako to bude vyzerať, ako to bude fungovať. Nedával by som nikdy na Cool Gear niečo, o čom by som nebol presvedčený, že áno, je to fajn, alebo nechcem povedať, že ešte nerobil by som tomu reklamu, lebo podľa mňa to až taká reklama nie je, že je to na Cool Gear, proste je taká možnosť, tak to tam je takisto, ako bola možnosť robiť so Shradeom. Nie sú to najúžasnejšie nože na svete, nikdy som to netvrdil, ale tie Shrady boli a viem, že ľudia ich majú, ľudia si ich kúpili aj na základe recenzií a sú s nimi spokojní. A keby to bolo vyslovene nejaká čínska hračka, tak by odznelo, že je to čínska hračka. To isté platí o tých Bišliach Grand Power. Zmenil som názor. Niektorí ľudia sa čudovali, zvlášť tí, s ktorými som sa predtým bavil o tých castovkách, že prečo preboha taká zmena názoru. No, nebudem tvrdohlavo stáť za názorom, proste, ktorý nie je aktuálny. A to sa týkalo viacerých vecí, to je to isté, čo sme sa bavili s niekým o nožoch Kabar, proste áno, niektoré Kabar nože sú podarené, niektoré Kabar nože sú vyslovene šmejdy. A je to v podstate kus od kusu a zase ja to nepovažujem za to, že mením názor ako ponožky, proste je to tak, niektoré veci sa im podarili, niektoré veci sa im podarili hlavne v poslednej dobe menej. A to isté v podstate v hlavnom Grand Poweru, len v tej opačnej forme, že tie pištole neboli nejako extra super a zvlášť keď vlastne za tú cenu sa dal kúpiť napríklad Glock, ktorý som nosil donedávna. Nemal som tým pádom čo riešiť, keď sa ma niekto na to pýtal. Momentálne to skončilo tak, že som si kúpil dve búchačky od Grand Poweru. V prvom rade 22, to je klasická K22,
od tejto slovenskej firmy. Prečo 22? Ja som mal Ruger Mark 3, mal som Mosquito, aj sa mi zdá, že som mal. Strieľal som zo všetkých možných naozaj 22-kových poloautomatických pištolí. A čo zbraň to sklamanie, lebo naozaj bolo to väčšinou prieberčivé nástrelivo, alebo sa to zle čistilo, alebo tak ako môj Ruger Mark 3, ktorý som nevedel poskladať 2 týždne a nakoniec som zistil, že nie bolo mojou vinou, ale že tam bolo niečo prasknuté. Dávali tú pištol, ktorá bola mimochodom riadne drahá, keď som ju kupoval, alebo ešte vtedy bol problém zohnať, keď tak končila vlastne u výrobcu, kde ju zase museli dávať dokopy, opravovať. Skrátka dobre, tie 22-kové pištole neboli to práve, čo človek chcel, a hlavne 22 je lacné strelivo, lacný kaliber na také cvičné strieľanie, alebo na taký plinking. Američania majú na to taký pekný výraz, že plinking. Proste na takúto zábavnú rekreačnú streľbu doslova, kde o nič nejde, kde človek proste zastrieľa a kde nerieši somariny, alebo keď chcete niekoho naučiť, alebo urobiť mu zážitok, zobrať ho na strelnicu, tak tá 22 je taký optimálny kaliber. Tá spoľahlivosť bola veľkým problémom tých predchádzajúcich 22-kových zbraní. Čo ma nikdy nesklamalo, bol môj North American Arms mini revolver, ale to nie je zbraň, z ktorej je zážitok strieľať, lebo sa správa naozaj veľmi zle pri streľbe, je to proste obranná zbraň. No a keď som chytil do ruky túto 22, vyťahli sme to na strelnicu, vypustili sme z nej nejakých 200 rán, bez srandy, niečo cez 200 rán rôznych výrobcov a ani jedenkrát nebola nejaká porucha. Ako ja nevrajím, že to je pravidlo, alebo nestrieľal som z 10 tých zbraní, ale boli tam nejaké 2-3. Vtedy, keď som bol na tom streleckom evente, ktorý robil Grand Power na Silnici, nič, žiadna porucha, žiadna zádržka, žiaden problém. A to ma prekvapilo natoľko, že som si povedal, že možno som našiel 22, za ktorú sa dá zaplatiť rozumné peniažky, alebo za ktorú môžem zaplatiť rozumné peniažky a stále s ňou mať kopu srandy a bude spoľahlivá a bude to viac o streľbe ako o odstraňovaní závad. Takže som sa rozhodol, že tú 22 chcem. Išiel som si po nákupko a už som prišiel s 2 nákupnými povoleniami, lebo však na čo pôjdem kvôli jednému. Hejže na políciu. Oslovili ma totižto tie P45-kové zbrane, ktoré Grand Power začal vyrábať. Majiteľ nám prehovoril na L-kovú verziu, tak trošku predĺženú. Čiže momentálne nosím toto. Rozmýšľal som, že potrebujem nejakú menšiu zbraň, tak áno, mám menšiu zbraň. Je to obrovské, je to veľké, je to 45-ka. Ona má strašne niečo do seba, tie zbrane ma fakt zaujali. Veľmi dobre sa to správalo pri streľbe, asi aj tým, že to bolo veľké, ťažké, má to kopu hmotnosti vpredu pri muche, respektíve pri ústi hlavne, to znamená, ten zdvih na ústi nie je taký strašný, tá pištol nekope tak strašne na to, že to je 45-ka, tak si dovolím povedať, že vôbec. A napríklad oproti 45-kovému Glocku naozaj tá streľba je oveľa príjemnejšia. A na obranu tá 45-ka, uvidím, skúsim. Dúfam, že nebudem musieť nikdy naozaj použiť. Zobral som si ju, akurát hľadám nejaké vhodné púzdierko k tomu. Budem vás informovať, ako sa drží, v akom je stave, ale skrátka dobre. Presvedčili ma tie GPčka natoľko, že som si fakt 2 tie pištole kúpil. To znamená, že ak si dovolím tú pištol nosiť na obranu, tak asi tej značke aj naozaj verím, že to nie je len o tom, že hurá, idem teraz niekomu robiť reklamu, lebo z akýkoľvek dôvodu už tam bol nejaký názor, že od začiatku Cool Gear bol založený na toto. Som absolútne nepochopil, normálne som mal sánku dole. Dosť na tom, áno, robil som aj fotky a ešte dúfam, že aj budem robiť fotky pre Grand Power, aj nejaké videá. Nie je to zase o tom, že proste netreba za tým hľadať nejakú konšpiráciu. Proste je to niečo, čo ma baví, čo ma naplňa naozaj človek. Je to pre mňa relax. Zobrať, dostať do ruky x pištolí, ktoré proste človek predtým v živote nevidel, mať možnosť naozaj zobrať, chytiť si to, vyskúšať si to, urobiť nejaké pekné video k tomu, urobiť nejaké fotky. Proste je to niečo také, čo ma fakt baví. A asi 90% z vás vie, alebo tuší minimálne, že ja sa pohybujem v oblasti práva. A tí, ktorí z vás aspoň trošku pričuchli k tomu, tak vedia, že to je absolútne otrasná robota vždy, ako asi každá robota s ľuďmi. A nemá na to človek vždy nervy a tak ďalej. A po takom dni, nejakom v odzvukách právnickom, prísť, chytiť 2 pištole a musí ich nastajlovať na fotku, pofotiť, nasvietiť a tak ďalej, ponatáčať.
je proste naozaj veľmi, veľmi príjemná skúsenosť, príjemná záležitosť. A aj to, že sa človek dostane k takým záležitostiam, o ktorých predtým mohol snívať tak akurát, a hovorí teraz o pištoliach s tlmičom, o samopaloch a o takýchto automatických pištoliach, o takýchto proste špecialitkách. No, to je takisto také malé splnenie detského sna. Nechápem, prečo mi to majú naozaj ľudia za zlo, lebo ja si myslím osobne, že väčšina zo zbraňových ľudí, keby mala podobnú príležitosť ísť si to vyskúšať, ísť si zastrieľať, tak sa toho chytí. A takisto si myslím, že to, že zoberiem a keď som niekde takto, tak z toho urobím video alebo nejakú fotku a že sa o to podelím s niekým, tiež na to nevidím nič zlé. Naozaj ja osobne to vnímam ako nejaké obohatenie toho obsahu kulgíráckého, je to nejaký taký nový level alebo nová dimenzia, kam sa ten kulgír ešte mohol dostať, a nikdy som nedúfal, že sa dostane aj do takéhoto rozmeru. A že také veci, aké pribudli na kulgír, niekedy budú môcť na kulgír pribudnúť. Takže ja som sa z toho úprimne tešil a naozaj ma sklamalo, že niektorí ľudia reagovali negatívne. Tak dúfam, že toto video aspoň trošku objasnilo takú nejakú moju motiváciu vnútornú a nejaký taký môj postoj a názor k tomuto celému. Toho obsahu samozrejme ešte pribúdať dúfam bude. Dúfam, že teda toto video prispieje k tomu, že bude vnímaný a prijatý pozitívne bez nejakých negatívnych emócií. Takže ešte asi toľko k tomuto vysvetleniu. Držte palce, aby sa mi 45 dobre nosila, aby som si zvykol na tú hmotnosť navyše, a držte palce, aby 22 nesklamala s tou svojou spoľahlivosťou. Každopádne plánujeme nejaký strelecký test, lebo 22 nábojov mám aj ja svojich vlastných celkom dosť. Takže môžeme niečo takéto poriešiť. A tešte sa so mnou, budem rád. Ďakujem.